amari amari te e mi bori dai da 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 io di Keres ti čorobíš, hej, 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 čo je, bore? Čo robíš? Dokazil sa na hore transistor, tak som zavolal bratranca. Poď sa zoznamiť, vieš, jak hra, jak hra, jaké kila dáva? To je Tomáš. Imre. Imre. Ja si ja tým ľuďom ľudíš. Jeden. No, no, poď sem. Čo? Hraj, hraj, no, tak. To je síce krásne, že tu máš živý transistor, ale bohužiaľ máme problém. Mám jednu horšiu správu jak druhú, teda konkrétne dve. Počúvaj, tá prvá je, že nejde internet hore, na tom štvrtom, v tom megabite. A druhá je, že po polnoci sa sem chystá hamburger. Nerehoca, počúvaj ma teraz. Ja to prežívaš akože? No, a chystá sa sem hamburger a podal, že on sem príde aj po štyroch, a ne vlastný, čo je prúser. Ide plyn, ide elektrika, ide voda. Tak jak to, že nejde internet? Jak nejde? Nejde internet, lebo tam není oný zásuvník. Čo tam není? Štekér. No. Štekér. Však to čo? Máš internet, tak kam dávaš oné káble, dróty? No však do štekeru, ne? Ale čo ja viem, však ja nemám internet doma. Ale čo rozprávaš? No nemám, však ja mám len satelit, bore. No však ale 50 ich tam máš na tej streche. No však mám, dokedy boli zadarmo, teraz už sa na to platí, bore. Toto bola jediná vec, za ktorú sme nemuseli platiť za to. A už aj tu nás zobrali. Pojde do Hágu, alebo dneska niekoho zakolebo. Do hradu, hrad, hrad. Čo tam by zvárať, bore? Však on je inžinier, však on bude vedieť, čo s tým, ne? Čo je? Čo je, chlapci, toto? Aha, koľko je hodín? No, 9.30. Čo, koledujete, alebo čo? Ne, teraz si kolegujeme o dobrý prúser. Takto, my sme asi nejak omylom, nejak nedopatrením museli zamurovať ten zásuvník. Ale aký zásuvník? Štekér. No, moment, ale... Na internet, čo je tam taký ten... Ale tam je Wi-Fi, na... No ja neviem, ja keď som odchádzal, tak tam nebola ani noha, nikto tam nebol, ja som zamykal, to je holobit tam teraz. Ale Imre, prosím vás, to je bezdrôtová sieť, Wi-Fi. Vy si robíte na mne humor teraz, alebo čo, lebo však jak môže byť sieť bezdrôtová, ne? Ako však to už je nelogické spojenie, keď nejaká sieť je, tak z niečoho musí byť, ne? Však to, ja nehovorím, že musí byť zrovna z drátu, ale však povedzte rybárovi, nech ide chytať kapre na Wi-Fi. Ale čo, vy to nepoznáte, veď internet sa dá chytať takto na Wi-Fi. Tu v tomto paneláku je všade Wi-Fi. Pozrite sa, vidíte túto ikonku? Toto tu, toto tu, toto. Erotic-chat. Ale proste... To no, je... to som požičal Ingridke na chvíľu. Okay. No, tak tu máte tú ikonku, vidíte? Toto no, malé? Áno, toto malé. A to znamená, že tu všade, no. Tuto, aha. A fakt to nejde. No, že ja tu... Hovorím. Že tu je teda Wi-Fi a dá sa tu chytiť internet. Rozumiete, že nepotrebujete káble? A toto je kto, toto? Jo, ty kerec, to je môj bratranec, Tomáš! Živý tranzistor. No. Ja, sa nám pokazil, no tak ide. Vy si to nerobte, ja nechápem, čo je bezdrotová sieť, vy nechápete, čo je živý tranzistor, to je jedno, sme si kvík, ale už viem. Nič, idem to ťahať hore. Dobre, poď sem, daj, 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 toto počúvaj. Čo je zlé a čo dobré, dávno už viem. Ja viem, že cieľ je blízko.